všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach používania symbolov mestskej časti Vajnory z 16. februára 2011. Náš pán právnik, pán Komara, ho navrhuje zrušiť na základe podnetu prokurátora a ja mu hneď v návrhu uznesenia si zabudol dať, ho poverujem pani prednostku zabezpečením novej právnej úpravy ochrany symbolov mestskej časti, lebo v dôvodovej správe píše, že sa to nemusí ochraňovať len VZN-kou, ale nejakou inou formou, interným pokynom alebo niečím takýmto. A bude dobré, keď sa to urobí čo najrychlejšie, poviete si vy termín sami. Nech sa páči, pán Komara. Tak ich spročne vlastne už, keď som asi bazitulovali na deň sa prvá zastupiteľstve, že vlastne ešte pred voľbami prišli tri protesty prokurátora, dve väzby sa tam vlastne zmenili. Keď toto jednorušíme, absolútne tiež zrušili a prijali novú právnu úpravu. Prokurátor to vlastne vyčítal taktiež, že nemáme oprávnenia na prijatie takéhoto zariadenia. Tiež odporúčal prokurátorka to, aby sa takáto právna úprava bola obsiahnutá teda v internom právnom akte, ktorý by sa teda riadila mestská časť. Ako aj píšem teda v dôvodovej správe, nie so všetkými tými argumentami, ktoré prokurátor teda vzniesol, tak sa stotožňujeme, ale napriek tomu si myslíme, že momentálne bude lepšie, ak ho vyjavíme tomu protestu, väzenku zrušíme a príjmeme úpravu, ktorá bude súhľadná v plnej miere teda s požiadavkami zákona. Môže to byť nariadenie, interná právne, aké, ale to už je na vás potom, že čo vymyslíte. Možno, že kombinácia týchto úprav, že aj nariadením a niečo. Má to v pravomoci starosta? Nariadenie, všeobecne záväzné nariadenie nie, ale potom ten interný právny akt, tak áno, ten môže vydať pre úrad, teda pre mesto. No, rád by som, aby ste vymýšľali niečo takého, že sa s tým oboznáme aj poslanci, aby o symboloch rozhodovali poslanci o ochrane symbolov. Ako, je tam aj problém, že teda aj v aplikácii toho väzníka aj bol, aj nielen vo Vajnoroch, teda ale niekde inde, že napriek tomu, že sme tam ste nejaké ustanovenia mali, tak sa to porušovalo a tie sankcie, respektíve vyhodilanie tej zodpovednosti bolo veľmi obtiežné. Teda aj stretli sme sa tým aj vo voľbnej kampanii a zdalo sa, že niektorí sa snažili to dodržiavať, ale niektorí to obchádzali a tie páky na to, aby sa to vynútilo, tak boli veľmi slabé. Teda. Aj sú, aj budú. Teda. Sú nejaké otázky k tomuto? Podstata je taká, že sa to nezruší bez náhrady. A ja chcem iba urobiť, aby sa to zrušilo a rýchlo sa prijala nejaká norma, aby sme teda neporušovali zákon, ako hovorí pán prokurátor. A teda myslím, že vo všeobecnosti to bude v poriadku, len povedzme termín, dokedy viete takúto právnu normu pripraviť. Vy do ďalšieho zastupiteľstva to viete pripraviť? Určite. Na to 31. marca. A keby to malo ísť VZN-ko, tak 15 dní predtým to musí byť návrh. Áno, ale môže zatiaľ byť úplne, tá úprava je aj v zákone, teda, čiže nie každá obec má takéto väzenko, ktoré by ochraňovalo symboly. Úprava je v zákone, my si môžeme teda v tom normatívnom, v tom internom právom akte teda upraviť, teda postup, ako budeme postupovať pri... OK, len teraz chcem z tomu termínu. Do najbližšieho zastupiteľstva, keď dám termín, tak bude splnený, no, aby sa vám vyhovoval? Správame aj tú právnu analýzu teda toho, že ako je optimálne postupovať. Teda. Že či v kombinácii tých dvoch právnych noriem, alebo teda iba jednou tú právnu normu. No, dobre. Čiže zvládnete to? No, tak máme termín do konca marca, ale hovorím, že vyhodnotíme to aj v tom procese, teda, že či to bude iba tou jednou právnu normu, alebo to budú dve právne normy. Dobre, OK. Čiže môžeme tam kľudne dať termín 31. márec 2015. Áno? OK. Pán poslanec Ondruška? Krátka otázka, teda keďže to je staré VZN-ko, by som rád vedel, že vlastne aký bol účel tohto VZN-ka, ako nie prakticky, ale skôr pragmaticky, že prečo vlastne vznikol tento zámer vôbec sa tým zaoberať. Myslím, že bolo oprašené nejaké staršie VZN-ko z 2005, potom bolo 2011 a bolo to už, nepamätám si, 4 roky dozadu. Je dopyt obyvateľov Vajnor, rôznych spolkov, spoločenstiev, skupín, aby mohli používať vajnorský erb na mikinách, na športových bundách a na iných veciach. A tam je, myslím, dnešné VZN-ko hovorilo o tom, že stačí súhlas starostu na používanie. Taký to bol vo všeobecnosti dopyt, ale toto si pamätám, že to VZN-ko fungovalo ešte za mojej predchodky nestarostky.
A tým 2011 sa asi oprášili veci a prokurátorovi to nestačí, ale prokurátor reagoval na nejaký podnet niekoho zase? To bol vlastne pán Martin Zoravi, teda, ktorý... To je ten pán, čo napadá všetky väzdenka na Slovensku. On má právne vzdelanie, ten pán? Neviem, neriešil to nejako, ale snaží sa teda zlepšovať teda právne povedomie samospráv v celej Slovenskej republike. Tak. A záver som vysvetlil, že to je vlastne nejaká ochrana toho, aby si to nemohol Bartl zobrať z Vajnorský R, len tak bez ničoho nič, bez ochrany, bez súhlasu niekoho na tejto obci, niekade a niekde si ho dať na nejakú, dajme tomu, vykričaný dom, poviem, alebo takéto niečo, že ho sprzniť. Toto je zmysel tej ochrany. A ja som ešte, každý, kto požiadal slušne o použitie erbu, to bol aj bývalý pán mestský poslanec, aj hociaké športovo-kultúrno-spoločenské organizácie, tak dostanú odo mňa súhlas na použitie toho verbu. Aj na tie mikiny športové, není problém. Dobre, takže dávam slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 33, návrh všeobecne záväzného nariadenia Mestskej časti Bratislava Vajnory, ktorým sa ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2011 o podmienkach používania symbolov Mestskej časti Bratislava Vajnory zo 16. februára 2011. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie Mestskej časti Bratislava Vajnory, ktorým sa ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2011 o podmienkach používania symbolov Mestskej časti Bratislava Vajnory zo 16. februára 2011. Zároveň poveruje prednostu miestneho úradu zabezpečiť novú právnu úpravu ochrany symbolov Mestskej časti Bratislava Vajnory, termín 31. marec 2015. Dávam hlasovať o toto uznesenie, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, 7 za, kto sa nezdržal, kto nie je proti, uznesenie schválené. Pokračujeme rokovaním bodom číslo 10.